Ahojte, zdraví vás Tonco a v dnešnom videu by som vám dal takú krátku recenziu na Dafitov, Dafit Racing, ktorých sme vlastne absolvovali s kamošom na okruhu v Brne dňa 24. a 25. júla 2024. V prvom rade by som chcel povedať, že Dafiti, ako to aj sám Carlos povedal, sú jedna z najrýchlejších agentúr na okruhu. Na porovnanie s okruhármi CZ som bol na Dafitoch v poslednej skupine, teda v Dčku, a pri okruhároch CZ v prvej skupine v Ačku. Recenziu na okruhári CZ si môžete pozrieť v mojom inom videu a ak si ešte nebol teda na okruhu, tak Dafit zrejme nie je pre teba tá vhodná agentúra a vysvetlím hneď, prečo si to myslím. Boli len dvaja inštruktori, ktorí jazdili v skupinách D a C, teda v tých pomalších, a ak si ich ráno neodchytil o 7 ráno, tak si nemal šancu s nimi jazdiť. Prípadne ešte by bolo lepšie deň predtým, teda večer, sa s nimi dohodnúť, ak sa to dá. Hej. Nám vyšli v ústretí ten druhý deň. Oni ti totiž ukážu tú stopu, samozrejme rýchlosť prispôsobia tebe a je veľmi super, že ideš len s jedným inštruktorom, takže to oproti okruhári CZ je zase výhoda, lebo nejazdíš v skupinke 5 ľudí, ale zase na druhú stranu, ak ich nestihneš zarezervovať, tak potom si na okruhu sám a je to trošku problém. Teda ak si začiatočník. A my sme to zistili neskoro a mohli sme to využiť teda až ten druhý deň, čo už bola pre nás veľká škoda. A mohli by mať viacej inštruktorov, pretože v D a C bolo 50 až 100 ľudí, možno aj viacej, nejak som to nerátal, a dvaja inštruktori sú jednoducho málo. Skupina B a A, to už sú profi jazdci. Môj najlepší čas bol 2 minúty 33 v Brne. A to je stále ešte možno lepšie Dčko, ale stále Dčko. Hej. Nie som žiadny strelec, síce som už bol na okruhoch, ale Dafit je proste jednoducho rýchla agentúra. Užijú si tu hlavne tí, ktorí už boli na okruhu, vedia sa približne zaradiť do jednotlivých skupín a to je vlastne dôvod, prečo ísť zase s Dafitom. Hej. Oproti voľným jazdám má agentúra hlavne tento význam, že nemáš pomiešaných začiatočníkov a profíkov a to pri voľných jazdách nevieš zaručiť a je to potom nepríjemné pre obe strany. Druhá výhoda, nielen pre začiatočníkov, ale mierne pokročilých, je ten spomenutý inštruktor. Už som ho spomínal a odporúčal by som teda najskôr pre začiatočníkov ísť na okruhári CZ, respektíve ešte lepšie je kúpiť ten kurz cez Automotodrom Brno stránku priamo. Je tam menej ľudí a učia to tí inštruktori, čo okruhári CZ, ale obe možnosti sú veľmi dobré voľby pre začiatočníkov, pretože tam je napríklad aj Polygon, ktorý vás trošku pripraví. Mne pár dní predtým volali, že do ktorej skupiny chcem ísť a ja som nemal poňatie, hej. Pravím, okruhári CZ som bol v Ačku a spravím si, idem do Dčka s kamošom, lebo som chcel byť s ním a on ešte nikdy nebol na okruhu a urobil som dobre, lebo na podiv som myslel, že budem v lepších skupinách, ale zostal som v Dčku. Hej. Sice Carlos mi potom povedal, že pre mňa by bolo lepšie v Cčku, pretože už som mal lepšie časy a dobiehal som ostatných a nechcel som tam hrotiť a niekomu robiť problémy, tak tým pádom som strácal. V Cčku by to bolo už u koncu lepšie pre mňa, ale vôbec mi nevadilo, že som bol v Dčku, lebo my sme si to hlavne chceli užiť a nenaháňali sme nejaké časy, takže v podstate mi to vyhovovalo. Prosím, nehrote to, nepusúvajte tie časy za každú cenu svojho pádu, hej. Treba nové pneumatiky, ideálne, hej. Ako, nie, že tam pôjdete dojazdiť tie staré, to aj na okruhári CZ. Tam boli niektorí s 10-ročnými gumami, hej, a tí padali. Takže ideálne nové gumy samozrejme trošku zajazdiť. Ja som mal RS11, predtým som tam mal S21 Bridgestone. V podstate je to viac menej jedno, nové sú lepšie ako akékoľvek staré profi. Mali tam samozrejme aj sliky a tak ďalej, ale to ako začiatočník nemusíš vôbec riešiť. Mali potom po obede preradzovať podľa časov do iných skupín, teda lepších, horších, ako si dosiahol čas, ale nerobili to nakoniec. Takže môžeš skončiť aj v tej skupine, keď si bol rýchlejší, tak sa na to priprav. Možno, že keby si na druhý deň povedal, že chce ísť do inej skupiny, tak chalani by ti asi vyšli v ústrety, lebo sú to pohodiaci, ale v ten deň toho 24. to nerobili, takže sme zostali v Dčku, i keď som teda uvažoval, že pôjdem do Cčka. A ako to prebiehalo?
Deň predtým 23. sme prišli večer k stanovisku, to bolo to prvé v depu, tam urobili proforma technický ček motoriek a išli sme sa zaregistrovať. Tam sa pýtajú, aké chceš číslo, ideálne zober si čo najnižšie, potom nebudeš lepiť ako ja 3 čísla na motorku, 3 nálepky a je to otrava. Nemá to iný význam, len kvôli fotkám potom nájdeš v galérii podľa toho čísla. Alebo teda, ak máš nejaké obľúbené číslo. Po registrácii ideš po tzv. Transponder hore na strechu, ktorý meria čas. A upozorňujem, že ak nemáš držiak, tak stojí 8 €. Musíš ho dať tých 8 € v hotovosti alebo ekvivalent v českých korunách. A musíš tam nechať občiansky alebo vodický. Myslí na to vopred, ak si napríklad ešte nie zaregistrovaný v hoteli. A tiež veľmi podstatná vec, že ten transponder treba upnúť na motorku tzv. Zdrhávačkami, tie čierne pásky sťahovacie. Tak tie napríklad tam nemali a museli sme ich hľadať u iných ľudí v depu, čo sa nám moc nechcelo večer o, 11. Keďže sme prišli neskoro. Nakoniec sme našli, ale radšej si ich zoberte sami aj s nožničkami a nemusíte riešiť. Ten držiak sa upevňuje buď na vidlicu, tam som to mal ja, na jednotke, alebo o stúpačku som to videl, tam je smerová šípka ako. Ráno býva rozpráva, ako sa riadiť na trati a rozpis jazd. Nebudem to o tom nejako moc kecať, ale jednoducho takým klasický obkec. Odporúčam využiť tiež aj zdieľaný box, opäť ideálne deň vopred, teda večer, alebo zavčasu ráno to riešiť o 7, lebo ináč nebude už voľný. Hej. My sme to podchytili, takže sme mali tú možnosť. Má to veľkú výhodu, lebo keď dojazdíš na okruhu, ideš priamo do toho boxu, necháš tam motorku, napiješ sa, oddychuješ a neriešiš to niekde mimo trate. Je to taká pohodlnosť, vyšla 2000 CZ na 2 dní pre 2 ľudí. Ak máš stan, tak samozrejme bude stanovať, je to tam povolené zadarmo, sú tam aj sprchy, aj záchody, hej, takže to nie je problém, takže už je len na tebe, ako to využiješ. Ubytko sme využili priamo v tom hoteli Grid, cena bola 216 € na 2 ľudí, 1 izba, 2 noci. S oddelenými samozrejme postelami aj s raňajkami. Treba tam využiť potom pri kúpe ten Dafit kupon, ktorý majú na stránke. A objednať určite skôr. Predtým rok som mal problém, lebo tam bola nejaká iná akcia. Ja som nemal ten problém, ale už som potom videl, že je problém objednať tie izby, lebo boli vybukovaní a tentokrát vôbec tam nikto skoro nebol, hej, takže bolo voľné. Ale dobre je na tom to, že sa to dá kedykoľvek zrušiť ešte predtým, neplatíš vopred, ale až priamo keď prídeš do hotela, tak prečo to nevyužiť a nezarezervovať skôr, keď to nič nestojí. Je to len rezervácia. Možno vás ešte zaujíma, ako vopred treba objednať kurz. No to je veľmi individuálne, hej, ľudia sa hlásia raz veľa, raz málo, hej, teraz bolo grand finále, tak tam som napríklad videl, že už mesiac vopred neboli termíny na jeden deň, iba na 2 dní, hej, alebo na ten druhý deň, ten, ktorý je menej jazd. Ja som to objednával cca 2-3 týždne pred akciou a akože stále to bolo voľné, hej, ale to nebolo to grand finále napríklad. Potom ešte dokonca aj v ten deň 25. bol voľný. Hej, takže ten druhý deň až tak veľa ľudí nejazdí. 24. to bol ten prvý deň, sa jazdí viac. 6 krát po 20 minút a ver, že je to veľa. Naozaj veľa pre začiatočníka a budeš určite vyčerpaný. My sme dokonca s kamošom skonštatovali, že sme vôbec nemuseli ísť na 2 dní, pretože ten jeden deň nás v podstate naplnil, tak to poviem. 25. sme mali menej jazd, potom je tam pretek, ktorý sme dokonca ani nevyužili. Jednak som tam nechcel sa naháňať s niekým a riskovať, že padnem. A druhá vec, boli sme už unavení, hej, tak už sme to skonštatovali, že sme len ráno 3 jazdy zajazdili a potom sme sa už balili. K inštruktorom a chybám, ktoré nám vytkli, tu dám tiež pár info. Inštruktori boli Karol Táborský a Jiří Žábek, ak som to správne zapamätal si, pre tento termín. Oni sa menia a boli to super ľudia, hej, či už osobnostne alebo radami nám veľmi pomohli. Opäť strašná škoda, že sme ich nemohli využiť v tých prvých kolách, lebo potom by sme to zužitkovali na tie ďalšie. Najlepšie kolo som zajazdil paradoxne, keď som to nehrotil a išiel som s Jižím za inštruktorom alebo on za mnou.
To je tá veľká výhoda, že ideš jeden na jedného, hej, takže perfektné. A pochválili nám obaja posed, pohľad do zatačky, ale vytkli nám obom v podstate to isté, skore brzdenie a zlý najazd na Apexy. Čo je vlastne to, čo nám kazilo naše časy. Chce to cvik, nebudem tu mudrovať. Nám išlo hlavne o to, aby sme sa nevykotili niekde a išli sme teda na istotu skôr. Majú tam pohostenie, vody, banány, šejky, hej. Odporúčam si kúpiť ešte aj Dafit pohár za 50 korún, je to lacné, je to pamiatka a pohodlne si do toho načapujete, zoberiete do boxu, ako to robiť v tých malých kelinkoch, alebo si zober umelú fľašu politrovú, tiež to tam dokážeš načapovať cez tie pipy. Dostali sme tričko, to bola tiež milá a pekná spomienka. Večer sa grilovalo, bolo to všetko v cene, ako aj pivo, takže ďalšia výhoda, prečo ísť s agentúrou a nielen čisté voľné jazdy, pretože je to potom také viacej osobné a osobnostné, alebo ako by som to nazval, a nie je to len čisto, že za jazdy. Samozrejme, vidie to viacej, ale v podstate sa to celkom dobre vykompenzuje tými benefitmi, ktoré tu dávajú. Bola tam aj tombola, dokonca paradoxne sme vyhrali obidvaja s kamošom, ja nejaký proteín a on nejaké tašky a malé darčeky, ale boli tam aj vecné ceny, už si len nepamätám, čo to bolo. Nakoniec nezabudnúť vrátiť transponder, hej, nie ten držiak, ten vám ostáva, ale ten transponder, čo to merá, a zobrať si občianku. Taká malá rada nakoniec, ja osobne by som na motorke na okruhy nešiel, myslím, prepravovať sa. My sme 200 km od toho okruhu. Minulý rok som urobil tú chybu, že som vlastne išiel na motorke. Bol som vyčerpaný, hej, bolo to tortúra zbytočne a už som nemal moc sily na jazdy a samozrejme aj po jazdách to nebolo buhvico ísť na motorke späť. A ešte mi dokonca aj pršalo. Takže tentokrát sme išli v dodávke. 2 kvalitné nájazdové rampy, hej, držiak predného kolesa sme mali aj zadného. Gurtňami sme to posťahovali, hej, klasika. A ešte ja som mal na riaditkách Oxford, taký sťahovák, držalo to pevne. A určite by som odporúčil začiatočníkom najskôr okruhári CZ alebo ten Automotodrom stránku ako Dafit a potom Dafit. Hej. Preto, ako som povedal, lebo je to rýchla agentúra a pokiaľ nemáš toho inštruktora, tak si to neužiješ. Alebo potom, ako som povedal, odchytiť inštruktora a už je to trošku iná pesnička. Prípadne ešte odporúčam aj kurz Jariabku, predtým sme si ho dali v Dlhej pri Trnave. Nemám dostatok videí na to, aby som robil separátne video, ale mali sme tam priamo inštruktora Jariabku. Cena individuálneho kurzu bola 300 síce eur, čo je dosť na jedného, pre dvoch, hej, ale to bol individuálny kurz. Stalo to ale za to. Za mňa to by inštruktor pripravil nás na okruh, proste sme mu povedali, čo chceme, všetko sme riešili a mne to strašne veľa dalo, aj môjmu kamarátovi. Takže opäť, hej, trošku problém, hej, na superšporte v tých malých okruhoch, tak tam som trošku ja maturoval, ale bolo to super s nájazdom, opäť brzdením a tak ďalej. Pre nováčika silne odporúčam. Držte sa, hlavne bez nehody a na záver skúsim nejaké ešte jazdy a ako to prebiehalo. Zvuk mi odpustite, nemal som externý mikrofón, takže za to sa ospravedlňujem. Držte sa.